Dobrý deň, vážni diváci. Hlásime sa vám v túto nedeľu zo Staropazovského parku, kde všetko je v tých krásnych jesenných farbách. A keďže mám rada toto suché listie pod nohami, tak som sa trochu poprechádzala. Je to možno aj taká dobrá rada už na začiatku tohto vysielania, že keď sa ono skončí, využite chvíle, keď nie je dážď, poprechádzať sa, teda byť vonku niekde v prírode, ktorá naozaj je v tých najkrajších jesenných farbách v tejto chvíli. No, my sa v relácii venujeme tak prekrásnej jeseni, ale aj nášmu zdraviu. Budeme hovoriť so staropazovským lekárom na tému očkovania. Venujeme sa tiež udalostiam v staropazovskej základnej škole, kde prebiehal seminár pre učiteľov, ale boli sme aj na výstave Korene 6. Tiež ako vždy, tak aj dnes bude tu náboženská tematika a v každom prípade, že stredobodom pozornosti v tej bude inštalácia nového biskupa Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Želáme vám úvodom nerušené sledovanie a príjemné popoludnie. V relácii sa venujeme trochu aj nášmu zdraviu a zvlášť v období pandémie koronavírusu badateľný je väčší záujem tak našich spoluobčanov, ako aj na úrovni celého Srbska, väčší je záujem o očkovanie proti sezónnej chrípke. Práve na tému vakcíny budem sa rozprávať dnes s mojím hosťom, doktorom Igorom Zolňanom, lekárom zo Starej Pazovy. Či vlastne toto, že sa ľudia viacej zaujímajú o vakcínu proti sezónnej chrípke, má viac možno ten psychický vplyv na človeka, že ľahšie to pôjde, alebo nie, v prípade, že keď by bola aj korona, tak to ľahšie znesie. Je tu tá psychická stránka? Ja sú trochu tu aj psychické tej stránky, ale je tu aj veda. Treba sa vakcinovať pre chrípku. Nevie sa ešte navieky, ako by to vyzeralo, keď by ľudia sa ochoreli od chrípky aj od korone navzájom. Tak prečo spoločne. Treba? Takže radšej sa treba vakcinovať proti chrípky. Keď hovoríme vôbec o vakcinácii, zákonom sú regulované niektoré vakcíny a sú vlastne povinné od detstva, čiže od narodenia. Keby ste nám vysvetlili, čo to zákon reguluje a čo všetko teda sú deti povinné od malička dostávať? Zákon reguluje zákonom záväzné vakcinovanie proti niekoľko chorobom. To sú 11 chorôb, to sú difteria, tetanus, pertussis, čiže čierny kašeľ. Potom proti hepatitidy B, potom hemophilus influenzae, pneumokok, morbili, mumps a rubela. Tak keď si nespomeniete tuberkulóza. Teda sme napočítali všetky. Teda sú to vakcíny, ktoré deti dostávajú od útleho veku, v ktorom tom období detstva? Od narodenia po 14. rok. Čiže pokojná vakcinácia je v 7. ročníku základnej školy. Zákon reguluje. Často sa zjavia situácie v médiách alebo počuť, že niekto je proti vakcinácii. Či možno viete prípady, že rodičia odmietli vakcinovať svoje dieťa a čo sa stáva, keď rodič odmietne? Je to príbeh, kde rodičia odmietli vakcinovanie, to sa potom prihláša nášmu závodu Pre verejné zdravie, áno, a oni potom to spravadzujú do súdstva a potom súdstvo to reguluje pokutami, ktoré idú od 50 000 pa navyše dináru. Teda rodič môže byť pokutovaný trestne stíhaný v prípade, že odmietne vakcináciu? Áno, môže byť. V
percentoch, je to niečo malé, alebo možno čoraz viacej? Je, malé. To sú individuálne údaje. Nie je to veľa, ale zase sa zjavujú niektorí. Vakcína je tu vlastne, aby nás chránila pred tými chorobami, ktoré sú vykynožené, ale aj tie, ktoré sa ešte môžu zjaviť. Čo vlastne tá vakcína znamená? Vakcinovanie niektoré sú vykynožené, asi vykynožené, ako čo je napríklad poliomyelitis, ktorý je počiatkom tohto roku vo februári vykynožený v Afriky. Zostal ešte len v niektorých zemách Ázii. Tak keď aj v Ázii ho viacej nebude, asi že sa viacej deti nebudú ani viacej vakcinovať pre poliomyelitis, ako čo sa viacej ľudia ani nevakcinujú proti variole. Teda variola je vykynožená. A keď ide o kiahne, vlastne spomeniem vakcínu. Keby sme sa venovali vakcíne MMR, teda ktorá má vlastne tri choroby v sebe zahŕňa, ochranu pred tromi chorobami. Keby ste nám tú vakcínu vysvetlili a kiahne, ktoré sa predsa zjavujú, teda zdá sa mi, že mnohým to nie je ani najjasnejšie. Tak kiahne, čiže ovčie kiahne, čiže varičala, sú choroba, ktorá nezapadá pod záväzne vakcinovanie ešte na veky, ale sa robí na tom, aby bola pod záväzným očkovaním. Je ešte na veky choroba, ktorá sa zjavuje u detí. Predsa u malých detí je to veľmi ľahká choroba. Zjavuje sa ako kožné vyrážky. Áno, a dok užut starších detí, ktorí idú aj už v strednú školu, a u dospelých je tu už ťažšia choroba, veľmi často to bude aj zápal pľúc. Musí každý človek mať varičely? Preležať? Čo hovorí veda? Čo sú možno nejaké skúsenosti? Predstavuje sa, že asi väčšina ľudí mala varičelu. U niektorých sa zjavila ako atypická. Takže rodičia ani nezamietli, že deti mali. Zjavili sa ako niekoľko kožných výrazok, ktoré rodičia nevideli a zase deti ich mali tú chorobu, takže majú aj imunitu pre varičelu. Nosenie rúška, rukavice, väčšia, viac dbáme na dezinfekciu rúk. Či možno to nejako vplýva na to, že aj keď sa zjavili tie kiahne, ktoré sa zjavujú, možno sa menej výrazné alebo ľahšie sa znášajú? Áno, je to výskumy v Čínsku robenie, kde sa videlo, že tieto všetké miery, ktoré používame v dneskajších časoch, aby ľudia boli na 2 metre jedni od druhých, aby sa nosili rúška cez ústa a nos, dovedli do toho, aby sa tie všetky choroby, ako čo sa morbili, varičela, rubela, aby sa menej prenášali, čiže menej deti ochorievalo od tých chorôb v Čínsku, od kedy sa používajú tieto všetky miery. Čiže tohto roku 2020 naspram minulých rokov. Nejaký možno váš apel alebo rada s tou vakcináciou a ako sa možno aj prírodne chrániť, ako dbať na seba, okrem týchto povinných opatrení, ktoré máme? Čo sa týka vakcinovania proti chrípky, ja by radil starším ľuďom, aby sa vakcinovali. Najprv tí, ktorí sú chorejší, majú chronické choroby. Ešte ako čo som vravil, nevie sa, ako by to vyzeralo, keď by ľudia mali aj chrípku, aj COVID zrazu. Či by to dovedlo do ťažšieho ochorenia, ale sa predpokladá, že by aj tak je chrípka u starších ľudí príliš ťažká, veľmi často.
tak sa predpokladá, že by to vyzeralo veľmi ťažšie, že by mali ťažké pneumónie, ktoré by sa ťažko liečili. Takže by aj tí, ktorí nie sú toľko veľmi chorí, by mohli veľmi ťažko prejsť. Znamená to, že rúška, ktoré sú povinné, tiež teda zvýšená hygiena rúk, nás chráni pred chrípkou a mali by sme sa naozaj toho dodržiavať. Čo je vaša rada? Moja rada je nosiť rúška, dodržiavať vzdialený kontakt od druhých ľudí, a ak nemáte veľké potreby, nevychádzať a sa nestretávať s druhými ľuďmi počas týchto mesiaci nasledujúcich. Ďakujem veľmi pekne za účasť v relácii. Teda bol to doktor Igor Zolňan, náš staropazovský lekár. Hovorili sme tak o vakcinácii, ako aj o ochrane pred koronavírusom, lebo zdá sa mi, že hovoriť o našom zdraví nikdy nie je na zvyšok. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa vo štvrtok 5. novembra v popoludnejších hodinách konal seminár pre učiteľov triednej výučby, ktorý pripravili Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ten zastupovala koordinátorka výboru Svetlana Zolňanová v spolupráci s Ústavom pre hodnotenie kvality výchovy a vzdelávania v zastúpení Tatiany Naďovej. Ide o akreditovaný 8-hodinový seminár, ktorý je na zozname predpísanom ministrom vzdelávania a zahŕňa štandardy zo slovenského jazyka pre prvý stupeň základných škôl. Pracovali sme na konkrétnych príkladoch štandardy zo slovenského jazyka a ako ich využiť konkrétne vo vyučovaní na hodinách. Znamená, ako aby sme lepšie pripravovali hodinu, aby sme lepšie hodnotili žiakov a podobne. Počula som, že ste dostali aj domácu úlohu. Je ťažká? Nie, ťažká, primeraná je znamená téme, takže musíme ju vypracovať. Pár domácich úloh bolo, znamená, ako čo vidíte, aj učitelia majú domáce úlohy. Každodenne máme domáce úlohy, pripravujeme sa. Znamená, učiteľ, keď odíde domov, znamená, s tým sa jeho práca nekončí, ale sa každý deň musí pripravovať pre 4 alebo 5, 6, závisí, koľko máme hodín, pre každú hodinu. Štandardy jestvujú už vo výuke dlho rokov. Oni sú vlastne teraz trošku zhrnuté, aj trošku na iný spôsob spracované, vypracované. A spoznali sme sa s niektorými, no proste trošku inými štandardmi, ktoré znamená, teraz sme len zhrnuli na ten počet menší, a uplatnili sme ich v niektorých úlohách, vypracovali sme nejaké domáce úlohy, znamená, aby sme videli, či to už vieme. My už dlho rokov pracujeme, všeličo sa menilo v tých plánoch, takže aj toto nič nie je nové pre nás. Možno len viacej ešte trošku práce na počítači, aj písanie, aj tak. A vy ako učiteľka, okrem toho, že musíte prísť do triedy aj odučiť hodinu, máte ešte veľa práce s tými papierovačkami aj s rôznymi seminármi. Čo všetko okrem tej výučby v triede ešte musíte robiť? No ľudia si myslia, že no aj teraz akože pracujeme tak kratší pracovný čas. Medzi tým hádame, preto nám dávajú stále čoraz väčšie záväzky v administrácii. A môžem vám povedať, že mne toto od konca augusta, štvrtý seminár. Či online, či takto, aj tu, aj kombinácia. Všetko sú to nejaké semináre súvisiace s digitalizáciou. Digitálny svet, digitálna učebňa, tieto výkony, znamená, ako prísť do výkonov, alebo vlastne toto, čo sme mali teraz o týchto štandardoch, ktorí sú znovu súvisiace s kompetenciami a s výkonmi
žiakov. Témami seminára boli štandardy na troch úrovniach, základnej, strednej a pokročilej, a týkali sa jazyka, literatúry a jazykovej kultúry. Konkrétne sme sa dnes zamerali na to, ako jednotlivý štandard, ktorý sa vlastne sťahuje na koniec prvého cykla vyučovania, rozčleniť a ako sa ten štandard dá uplatňovať už aj v prvom, v druhom alebo v treťom ročníku, vzhľadom na učebné osnovy, ktoré sú, teda ako ho prispôsobujeme, ako len vyberáme z neho prípadne jednu časť, ktorú uplatňujeme. Druhou takou úlohou bolo ako koncipovať samotné úlohy, ktoré by mali byť hodnotením osvojenosti si určitého štandardu. Na záver ešte učiteľky na domácu vypracujú ďalšie tri takéto úlohy, ktoré potom na spoločnej, by som povedala, online konferencii prostredníctvom Zooma preanalizujeme, dáme spätnú väzbu samozrejme, že ako sa nám darilo, a takýmto spôsobom, keďže máme 93 účastníkov na tomto školení, dostaneme vlastne jednu bázu úloh, ktoré rozdelíme, pripravíme, zverejníme na webovej stránky vzdelavanie.nrsnm.com a tam si budú môcť učitelia potom odtiaľ ťažiť vlastne hotové pripravené úlohy pre svoje testovanie žiakov, pre vstupné, výstupné testy, iniciálne a tak ďalej. Teda budú môcť takýmto spôsobom aj hodnotiť svojich žiakov a bude to ako pomôcka pre nich. Keď ste povedali, že učitelia budú mať aj domácu úlohu, tak mi napadlo, vy máte dlhoročné skúsenosti v školstve. Ako by ste zhodnotili tú prácu učiteľa, koľko času trávi priamo v triede pri výuke žiakov a potom koľko všetkých iných povinností má s tými papiermi, so seminármi? Dá sa to nejak tak porovnať, čoho je viac, alebo postupom rokov, ako sa to mení? Samozrejme, že sa to porovnať dá, dokonca aj samotný 40-hodinový pracovný týždeň, ktorý učiteľ má, je rozvrhnutý na 20 hodín priamého vyučovania a ďalších 20 hodín ďalších iných aktivít, všetkých, ktoré učiteľ má spĺňať. Medzi nimi sú aj prípravy na vyučovací proces, početné zasadnutia, početné školenia, vedenie školskej evidencie, aj dozorstvo žiaka a dokonca v najnovšej dobe aj distančné vzdelávanie, čiže príprava na online vyučovanie, dokonca aj samotné nakrúcanie hodín. V posledných mesiacoch učitelia absolvovali viacero seminárov a väčšina z nich sa realizuje online alebo kombinovane a sú zamerané na digitalizáciu. Korene 6. To je názov výstavy, na ktorej sú verejnosti odprezentované práce malého formátu výtvarníkov Slovákov žijúcich v Srbsku. Vernisáž sa konala v pondelok večer v Starej Pazove v galérii Miry Brdkovej. V minulých rokoch sa na tejto výstave predstavilo spolu 32 autorov. Niektorí vystavovali počas všetkých 6 rokov, niektorí sporadicky a tentoraz sa predstavilo 24 umelcov. Výstava Korene je prezentáciou súčasnej tvorby a vízií v umení slovenskej národnostnej menšiny, aby sa slovenskí umelci ešte viac upevnili v aktuálnych prúdoch súčasného umenia vo Vojvodine a v Srbsku. Píše medzi ostatným výtvarný kritik Sáva Stepanov, zároveň aj člen komisie, ktorá hodnotila práce. V tomto ročníku sa odmena dostala Rastislavovi Škulcovi za prácu Malé výskumy z pracovitosti. Tento cyklus prácov je datovaný tam kde v marci, apríli, máji, keď počas tej izolácii. Ja som nemal problém s izoláciou, lebo žijem na dedine, tak môžem sa aj prechádzať aj po dvore. Tak. Ale bolo mi zaujímavé v tom, že som vezol, robil som poriadok svojich obrazov v 90. rokoch tam. Tak som vyhadzoval nejaké obrazy, ktoré by neboli zaujímavé, alebo myslím si, že neboli dobrí, aby zostali posle mňa. Tak som robil nejakú recyklážu, seckom som rezal, vyberal. Z tých segmentov som posle toho som robil nové koláže, znači sklápal som pa nové malé kompozície. A bolo toho veľa. Ako ja vravím, ja som jehutal o tom, že to vystavím, medzitým, keď som Janko vravil, že budeme rekla, pa to ja, mám ja také menšie formáty, pa potom ich viem, pošlem a budeme vieť čo. To bolo im zaujímavé, ja neviem, čo sa deje, tak potom tak, neviem. Myslím, ja som si o tom nehútal, či odmena, či cena, či nie cena. Škulec je jediný autor zateraz dvakrát odmenený. Ide o to, že
predseda komisije Sava Stepanov, naš najznamejší vitvarni kritik, v rozhovore v tej komisiji navrhol, aby sa neeliminovali členovia, ktorí už dostali nejakú odmenu, ale aby prakticky všetci, ktorí účinkujú na výstave, boli rovnoprávni v tom možnosti dostať nejakú cenu. A cena je vlastne akože sa udeľuje za najlepšiu prácu na tej konkrétnej výstave. A potom obyčajne ten maliar má aj samostatnú výstavu. Spomínate si možno na ten rok, keď ste prvýkrát boli odmenení a kde ste potom mali samostatnú výstavu? Výstavu som mal v tej istej galérii, znači posle toho bolo tam. Nevystavujem veľa. Znači ja veľa robím, ale malo vystavujem. Tak, zatože aká situácia je. Predsa, ak robím obrazy, veľké sa formáty, transport, už ma to baš veľmi nebaví, taj výstav. Ale tu by bolo fino, kde som bol vystavila pekna, dobre vyzerala, bola to, čo som robil v tej grafiki kompjuterske, to bolo vystavené, boli trochu par obrazov, čo ja viem, verovatno, že buď aj, keby som teraz novú vystavoval, tak by som verovatno dávajú voľakú sochu alebo voľakú instaláciu, to by bolo. V galérii Miry Brdkovej Strediska pre kultúru v Starej Pazove v rámci výstavy Korene 6 vystavuje 24 autorov a vidieť všetky techniky, od kresby cez akvarel, olejomaľbu, koláž. Je tu rozličná poetika a pestrosť. Toto mi je tretí raz, že už účestvujem. Prvo som vystavoval abstrakcie, tak poviem, a teraz toto je trocha realističnie. S tými poslovice, voľaké sú výťahu, aj u Storej Vlani bolo isto tak, aj teraz ovaj, poslovice, potom voľaké prejde cez moju voľakú ideju, aj to je ideja voľaká generálna. S tým sa zúčastňujete tentokrát. Čo ešte robíte? Zdá sa mi, že vaša samostatná výstava nebola, tu sa stretáme najmä. Nebola. Hútam zazbírať rado, voľaké, dosť dlho som robil portrety voľaké, ale volal som to ako duchový voľaký. Tak to mi je nejaká ideja, že by boli aj crteži, aj skulptúry, aj reliefy, aj neviem na čom zozbierať všetko to, upakovať, že by malo smysle všetko, celú líniu, že by bolo, že by sa videlo. Trochu som už odustal od tej idei, od, že by som robil tie duchové, tak teraz načne sa zasvrátiť na to. Ale buď, hádam aj to. Kde ste vystavovali, kde ste, čo robíte? Posílam svoje tvorby takto na izložbe voľaké skúške, kde je to, i to je to. Mi je nárad, lebo Gornji Milanovac je tako voľač, ale nie sam samostalno izložbe. Nie voľa, čo mu to nečehalo, telko nebolo rádu, tak som uglavnom posílam, každý rok 2-3 izložby prejdem, to je žiriranie, čo je to, je to, je to. Nie voľa, čo veľa teraz da poviem. V priebehu vašej tvorby boli možno nejaké práce, alebo niečo, nejaký cyklus, na ktorý ste zvlášť možno hrdí? Myslím, že som bol voľať 5. rok, môže byť. Fakulteta robil som, bola jedna kolekcia duchov isto, boli terakota bolo u pýtaniu, aj mám tie 4, ja myslím, možno či 5 tých javnej postavky, ako poviem. Grodske je to, je to 3 Beljehradje, je to, či 4 Beljehradje, myslím, že je to. Aj to voľim obiť, to mi je tak. Keď s deťmi tá idem, tak vidíme, čo robia, či sa živie. Tak. Mislím, keramika je toto, terakotu stvari, ale pekne vyzerá aj teraz, posle telko roku, už prešlo 12 rokov, môže byť, sa chytili aj liševi, neviem, machovina i to, aj to, čas mienia to všetko, inakšie vyzerá to delo teraz, ako tedy, keď bolo narobeno. Tak. Ale to mi je tako, čo môže byť najdrahšie, čo ostalo. Presne kde môžeme tie práce vidieť, keď zavítame do Belehradu? Je to na tento terény. Na Zvezdare, neviem, Olimp, myslím, že sa volili, tam je to 3 a je to cestu sajma, je to závod za rád, myslím, že je to isto, aj jedna skulptúra moja, aj Grodzke isto je to jedna. Nezúčastnila som sa možno raz alebo dvakrát. Tento raz vystavujem práce, vlastne digitálnu grafiku, miniatúru, urobenú v počítačovom programe Photoshop. Je to vlastne geometrická abstrakcia, monochromatická, používam, nepoužívam farby, také základné geometrické prvky, textúru betónu.
ideového tvorcu výstavy Jána Agárskeho akademického maliara zo Starej Pazovy teší, že sa každoročne pripájajú aj noví členovia, ako je to aj v tomto roku, a v priebehu minulých šiestich koreňov sa zúčastnili 32 umelci. Ja som celkom spokojný, lebo akože už šiesti ročník sa to zopakovalo. Každý ročník pribudnú aj nejakí noví členovia. Tohto roku máme dve nové členky, to je Suzana Sankovič a Dragan Olujić. Niektorí autori sa zúčastňujú pravidelne, niektorí sporadicky každý druhý rok, tretí, a tak niekto bol iba raz, dva raz. Takže doteraz máme 32 autorov, ktorí sa zúčastnili, tohto roku je 24 autorov a pohybujeme sa tak v relácii 22-28 zhruba na ako ktorý rok. Bolo akože taká ideja, by to boli prakticky škice, nácrty pre nejaké väčšie práce, pre prípravy. Medzitým umelci okrem toho počali to robiť tak, že prakticky tieto práce sú hotové umelecké diela, ktoré prakticky môžu sa samostatne vystavovať. Takže sme tak trochu možno aj prekvapení, ale celkom to dobre funguje. Možno to človeku príde ako nejaký oddych na takom menšom formáte, trochu niečo si urobiť. Po štvrtýkrát sa výstava malého formátu autorov slovenského pôvodu nachádza v Pazovskej galérii a zohľadom na to, že je putovného charakteru, koncom mesiaca sa presťahuje do Múzea Sriemu v Sriemskej Mitrovici. Keď na Martina list zo stromu neopadol, môžeme čakať tuhú zimu. Je to jedna z pranostík týkajúca sa mesiaca novembra. A jeseň je vlastne pre mnohých najkrajšie ročné obdobie so všetkými svojimi pestrými farbami, ktoré nachádzame aj tu na Staropazovskom parku. A práve táto krása suchého listia vo všetkých pestrých a prekrásnych farbách bola aj inšpiráciou pre náš následovný príspevok. Jeseň, najmä ak je teplá, slnečná, je pre mnohých najkrajším ročným obdobím. Prvý jesenný deň oficiálne začína jesennou rovnodennosťou, kedy sú deň a noc rovnako dlhé, a tohto roku to bolo 22. septembra. V meteorológii sa za jesenné mesiace považujú september, október a november, a pri novembri ostaneme, pretože je to teraz aktuálny mesiac a s ním sa viaže množstvo pranostík. My si spomenieme tie najzaujímavejšie. Napríklad, aký november, taký budúci marec. Alebo, ak v novembri sneh padá do blata, bude na ozimnom poli veľká strata. Na začiatku novembra sa teplo so zimou háda. Alebo ďalšia pranostika, studený november, zelený január. Alebo, keď v novembri hviezdy svietia, mrazy sa skoro uchytia. Alebo ďalšia pranostika, akým počasím v novembri zima prichádza, takým v marci odchádza. Keď ešte aj v novembri hrmieva, úrodný rok na to býva. Alebo ešte napríklad, keď november teplom hľadí, potom ešte v máji zima chladí. Milí diváci, o pár dní 11. novembra budeme oslavovať Martina. Aj s týmto menom sa viaže ešte veľa zaujímavých pranostík, ktoré sme pre vás pripravili vo forme pekných fotiek. Nech sa páči.
dívať sa na prechádzke na jesenné pestrofarebné listy, to je pastva pre oči aj dušu. No takí záhradníci, ktorí chcú listy pohrabať, tí sa veru aj potrápia, kým si upracujú svoje dvory a záhrady. Z listov sa dajú vyrábať aj rôzne jesenné dekorácie, dokopy listov sa dá skákať, alebo sa v nich zahrabať až po uši. Jeseň je však aj vrtošivá, raz svieti slnko a vyzliekame bundy, potom zafúka chladný vietor, sprchne dážď, občas ráno nám treba veru už aj rukavice. No na všetky tieto zmeny počasia sa treba pozerať cez ružové okuliare. Anglický spisovateľ a filozof John Ruskin povedal: slnko nás poteší, dážď nás osvieži, vietor povzbudí, sneh rozradostní. V skutočnosti neexistuje zlé počasie, sú to len rôzne druhy dobrého počasia. Milí diváci, a ja dodávam, že nech je počasie akékoľvek, krása jesenej prírody každého volá na prechádzku, tak sa nechajte zlákať a vychutnajte si ju. Dietrich von Heffer, jeden je z najvýznamnejších teológov 20. storočia a o ňom v pokračovaní v Hrade pre pevnom, no najprv o udalosti z našej krajiny. Vo sviatok pamiatky reformácie v chráme Božom v Kulpíne konala sa inštalácia novozvoleného biskupa Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslava Javorníka. Slavnostná inštalácia sa v evanjelickej cirkvi nekoná často a preto je práve tento deň taký vzácny a zároveň milý. Kvôli pandémii na službách boli prítomní iba farári, správa a najbližšia rodina. Po verejnom súbe inštalovaného nasledovala promulgácia, teda vyhlásenie pred bohoslužobným zhromaždením a odovzdanie biskupského kríža. A odovzdávam ti tento biskupský kríž, nech je znamení, že patríš Pánu Ježišovi Kristovi, ktorý sa vydal na dreve kríža za všetkých. Pán Boh nech ti pomáha na tejto ceste a vedie ťa ďalej. Moja túžba bola vždy, aby som s ľuďmi samozrejme pracoval, aby som lásku Ježiša Krista im odovzdával, to, čo som ja sám prežil vo svojom živote, aby som sa s tým podelil s ostatnými a aby som slúžil Pánu Bohu celý svoj život. Jasne, že si každý myslíme, že budeme práve v tej službe farárskej celý život, ale neviem, ja som nerozmýšľal o tom, že budem biskup. Som rád, že moji bratia a sestry mi dali dôveru, aby som bol prvý medzi rovnakými a prosím Pána Boha, aby som samozrejme v tejto svojej funkcii nesklamal a kiež by ma viedol, aby som správne konal veci. Keď človek mladý žiada, hľada niečo, nejaký pevný bod vo svojom živote, kde môže zastať, pevný ostrovček, a ja som práve Ježišovi Kristovi našiel to už počas gymnaziálnych rokov, aj keď bol som vychovaný v tradičnej luteránskej evanjelickej rodine, kde sa bežne rozmýšľalo, že v nedeľa sa ide do kostola a všetky ostatné veci. Takže mal som dobré zázemie, tradičné, ale taktiež aj veľmi dôležité momenty v mojom možno teenage období, kde som sa ubezpečil všetky tie hodnoty, ktoré som pri konfirmácii svoje vyznal a potom sa k tomu aj priznal svojim životom. Novému biskupovi len krátko chcem povedať to, čo som povedal aj ďalej, aby mal trpezlivosť, ešte raz trpezlivosť, aby konal všetko s láskou, porozumením a vždy mal, keď niečo do niečoho sa dá, aby mal aspoň dve alebo tri riešenia. Ak jedno neprejde, prejde druhé alebo tretie. To je, dalo by sa povedať, taká diplomatická táto práca, kde človek musí byť aj diplomata, aj biskup, aj človek, aj Boží služobník. Plány, samozrejme, slúžiť tak, ako bude to vyžadovať čas a všetky ostatné povinnosti. Určite zveľaďovať našu cirkev, mnohé veci
ktoré prídu same po sebe, vidíme to už pomaly, mapujeme s bratmi a sestrami, čo všetko treba konať, uvidíme, ako sa nám to samozrejme bude dariť a akým spôsobom sa do toho nasadíme, pretože potrebujeme určite tento prvý rok určite ešte vidieť, kde vlastne sa máme najviac venovať a kde nie. Vieme, že sa treba venovať starším, tým, ktorí sú v zlatom období života, mladí odišli za prácou. Chceme, to nám je určite prvoradá vec a potom aj ďalšie, ktoré zmapujeme problémy po cirkevných zboroch a vôbec po celej cirkvi. Inštalovaný si ako moto svojho uvedenia do úradu zvolil slova z knihy Žalmov. Nie nám, o Hospodine, nie nám, ale meno Tvojmu daj česť pre svoju milosť a vernosť. Milí naši diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. V týchto posledných nedeliach po Svätej Trojici budeme v kostole mať poďakovanie za úrody zeme. Taktiež budeme Pánu Bohu ďakovať za chrám Boží. Je to sviatok, teda spomienka posvetenia chrámu Božieho. A tá posledná nedeľa po Svätej Trojici, teda pred adventom, je nám nedeľa pamiatka našich zosnulých. V tomto období okolo reformácie, minulú nedeľu sme práve o nej hovorili, sa udiala jedna zaujímavá tribúna, a to v tzv. Dome o mladine, teda v Dome mládeže v Belehrade, kde som aj ja účinkoval na tejto tribíne a hovoril z aspektu evanjelického teológa o jednom z najvýznamnejších teológov 20. storočia, o martírovi Dietrichovi Bonhoefferovi, ktorý svoj šľachetný život zakončil v koncentračnom tábore, kde ho zabili vešaním, práve preto, že bojoval proti nacizmu v Nemecku, proti Hitlerovi, a verejne vystúpil aj v založení evanjelickej cirkvi, Bekenntnisse Kirche, alebo vyznavačskej cirkvi, ktorá vlastne tiež verejne povedala a postavila sa proti nacistickému režimu. Dnes by som pri spomienke na 75 rokov jeho tuzemského pôsobenia, vlastne aj dokonania tuzemského života, vám trošku chcel o Dietrichovi Bonhoefferovi povedať. O ňom veľa na teologických fakultách sa hovorí, nielen na evanjelických, ale aj na pravoslávnej bohosloveckej fakulte v Belehrade. A od neho máme aj pesničku číslo 637. Ak máte spevník pri ruke, tak si nájdete 637. Budeme sa trošku venovať aj tejto pesničke. Dovoľte mi, aby som vám najprv povedal o jeho živote, ktorý je opísaný v tejto knihe, ktorú máme aj vo Farskom úrade. Ak niekto bude mať záujem, môžete si zdarma prísť, prevzať. A vrele odporúčam túto knihu, lebo je nádherná. Veľa múdrych myšlienok. Volá sa Cena Christovog sledbeništva, alebo vlastne čo pre nás znamená nasledovať Ježiša Krista, aká je cena toho. Dietrich Bonhoeffer sa narodil 4. februára v roku 1906 a násilne mu bol zobratý život 9. apríla v roku 1945. Bol evanjelický, luteránsky farár, teológ a aktivista proti politiky Hitlera v nacistickom Nemecku. Pretože bol odporca tohto režimu, Bonhoeffer bol zatknutý a bol v niekoľkých koncentračných táboroch. Narodil sa v meste Breslau v Nemecku, vtedy v Nemecku, teraz je to mesto Wrocław v Poľsku. Je to tá oblasť Sliezsko, ktorá je tak rozdelená aj na Česko, aj na Poľsko. A jeho rodina, aj keď nebola veľmi nábožensky založená, bola taká typická protestantská nemecká rodina,
všetko usporiadané, vzdelaní ľudia, hudobne nadaní. A boli prekvapení, keď Dietrich sa ako 14-ročný rozhodol, teda pocítil ten Boží hlas, ako to voláme vnútorné povolanie, vocatio interna. Boli prekvapení, že tento mladík sa rozhodol študovať evanjelickú teológiu. V roku 1927 diplomoval na univerzite v Berlíne a tiež doktoroval s tézou Sanctorum Communio, alebo Spoločenstvo svätých. Po skončení tohto školenia cestoval do Španielska a do Spojených štátov amerických, kde z tej akademickej oblasti, teda vzdelania, prešiel aj do takej praktickej kresťanskej oblasti. Najmä na neho nechali dojem kresťania v Spojených štátoch amerických, a to práve černosy. Navštevoval mnohé černošské kostoly a zažil niečo, čo v nemeckých striktných evanjelických cirkvách a z tej natúry takých síce spravodlivých, ale možno aj chladných Nemcov nezažil, a to je radosť z kresťanstva, radosť z Krista, radosť ako dar Ducha Svätého. Tam zažil znovuzrodených ľudí, najmä tých černokov, ktorí s radosťou oslavovali Hospodina v kostole, tlieskali, ak treba i tancovali, dokonca to robil aj kráľ Dávid, aj v žalmoch nachádzame, že pred Hospodinom máme predstupovať s radosťou, s chválami, s bubňami, s gitarami, so všetkým tým. A vlastne prišiel taký nadšený do Nemecka, aby zvestoval aj svojmu národu, ktorý začal byť taký skostnateľný, stratil radosť zo spasenia. Toto, že kresťanstvo je o radosti, že s radosťou máme slúžiť Hospodinovi. Lenže čo našiel v Nemecku? Našiel režim jedného zlého človeka, jedného diktátora, pravdepodobne plného démonov, Adolfa Hitlera, ktorý národ tak presvedčil, že väčšina išla za ním, dokonca aj cirkvi. Oficiálna evanjelická cirkev na čele s biskupom Müllerom podporovala práve Hitlera. To bolo niečo strašné. Dietrich sa potom zorganizoval s inými farármi, biskupmi pri organizovaní tejto vyznavačskej cirkvi, ktorá hovorila, my nevyznávame Führera, toho vodcu, ale vyznávame Ježiša Krista, a do ceny aj smrti pôjdeme za ním aj v týchto ťažkých okolnostiach. Tu sa ešte angažoval aj Martin Niemöller a môžeme len pochváliť evanjelickú cirkev po druhej svetovej vojne, ktorá naozaj úprimne prvé, čo urobila, bola, že sa zrieka každého nacizmu, fašizmu, všetkého toho, pýtala si odpustenia a budovala práve po druhej svetovej vojne na základoch tejto vyznavačskej cirkvi. A ja keď som študoval v Nemecku, tak tam sa proste naozaj cíti ten duch proti všetkému, čo je nezdravý nacionalizmus, nacizmus, fašizmus a takéto veci. A Nemecko sa v tej oblasti naozaj zlepšilo. No, čo urobil Dietrich? Ako známy teológ už v 1933 roku, keď Hitler prišiel na moc v januári, on už, myslím, že to bolo vo februári, hosťoval na rádiu a tam hovoril proti kultu idolu, teda idolatrie, zbožňovania nejakej modly, v tomto prípade modla vodcu. Modla toho, že jeden človek sa všetko pýta, všetko rozhoduje a robí zlé, zabíja milióny ľudí, teda tak diriguje, aby iní zabíjali. Vieme, že len Židov 6 miliónov pozabíjali v koncentračných táboroch, asi tretinu celého národa, koľko len Slovanov aj iných ľudí, ktorí sa im zdali, že nie sú v súlade s ich ideológiou. Teda postavil sa Dietrich tej rádiorelácii, ale mu prerušili tú reláciu. Jednoducho prestali to premietať. Potom
cestoval do Švajčiarska a znova mu ponúkli, aby žil a jeden čas vlastne aj kázal v Londýne, kde viedol nemecký hovoriaci cirkevný zbor. A znova odišiel do Spojených štátov amerických. Tam sa mu ukazovala vynikajúca kariéra, bol vynikajúci teológ, ale jeho srdce nemalo pokoja. Nemohol byť v tej Amerike, kde všetko bolo super. On cítil Božie pozvanie vrátiť sa do Nemecka a tam pomáhať. Tam založili aj fakultu. Potom Himmler v roku 1937 zatvoril túto bohosloveckú fakultu vyznavačskej cirkvi. Ale 2 roky Bonhoeffer cestoval najmä po východnom Nemecku, kde väčšinou boli evanjelici a prednášal všelijaké kurzy študentom, ktorí ho podporovali. A vlastne táto kniha je na základe tých jeho prednášok, že nasledovať Krista to nie je lacná milosť, to je drahá milosť. Ježiša stala život a treba, aby sme si uvedomili, že ak chceme ho úprimne nasledovať, aj nás to bude stáť veľa odriekania. A len ten, kto naozaj chce zobrať svoj kríž, len ten môže ísť za Pánom Ježišom, ako to sám Pán Ježiš hovorí. V roku 1939 sa vracia teda, to som už hovoril, z tých Spojených štátov amerických. A keď sa vrátil, tak mu zakázali, aby verejne vystupoval, aby publikoval svoje články a svoje práce. Predsa Bonhoeffer aj naďalej pracoval, dokonca pomáhal Židom, aby zutekali v neutrálnu v Švajčiarsko. A toto potom vyvrcholilo, že bol zatknutý v apríli v roku 1943. Bol zatvorený najprv v vojenskom žalári Tegel. Tam písal jeho tiež veľmi známe dielo Etika. A za pomoci strážnikov, ktorí sympatizoval Dietricha, sa zachovalo toto dielo, ktoré bolo napísané tiež v žalári. Potom bol prenesený, vlastne položili ho do veľmi striktného väzenia gestapa. 20. júla v roku 1944 bol prenesený, teda dali ho do koncentračného tábora Buchenwald a na konci do koncentračného logra Flossenbürg, kde Dietrich zostal hlboko pobožný, dotkol srdc väzňov ostatných, pokračoval kázať ako Pavel aj Sílas, keď boli v žalári, aj slúžiť týmto ľuďom. Jeho život sa končí tragicky, by sme povedali, ale na slavu Božiu, lebo sa stáva martýrom, stáva sa príkladom nasledovania Pána Ježiša v ťažkých okolnostiach a človekom, ktorý nedovolil, aby zlo kulminovalo v tom zmysle, ako hovorí tá múdrosť, že na šírenie zla stačí len jedno. Stačí, aby dobrí ľudia nerobili nič, alebo aby sa dobro nekonalo. Zlo sa bude samé ďalej šíriť. 8. apríla v roku 1945 mu presúdili, teda rozhodli, že ho obesia. Urobili to na taký spôsob, že prichystali taký drôt, ktorý predlží trápenia a dlhšie trvá zomieranie tých, ktorých vešajú. Ale jeden, ktorý sledoval toto, svedčil, ktorý bol svojimi očami videl jeho smrť, že veľmi rýchlo Dietrich zomrel. Pred samú exekúciu poprosil jedného spoluväzňa, aby preniesol jednu vetu biskupovi, ktorého si vážil, Georgia Chichesterského. A veta znela takto: toto je koniec, ale pre mňa začiatok života. A skončíme práve jeho básňou, o ktorej sa traduje, že bola ním napísaná Dietrichom Bonhoefferom noc alebo večer pred
pred jeho smrťou, a ktorú aj my radi spievame, lebo naozaj zahŕňa v sebe veľa múdrosti, ale aj dôvery v Pána Boha. 637. Predivná moc. Predivná moc nás tížko obostiera. Pokorne to, čo príde, čakám len. Pán Boh je s nami z rána i z večera a bude s nami každý ďalší deň. Včerajšok ešte naše srdcia mučí, ak zemi tlačí breme ťažkých čias. Ach, Pane, daruj preľaknutej duši záchranu, čo si pripravil pre nás. Ak máš pre nás len horký kalichbu voľu, čo bez tak už vrchom sa prelieva, príjmeme vďačne Tvoju svetú vôľu, veď Tvoja ruka všetko zosiela. Ak nám však mieniš ešte dopriať radosť a tu na svete ešte slnka jas, my vtedy cítiac aj prežitú ťažkosť odáme Tebe celý život náš. Keď ticho vôkol nás zavládne zase, nech hudba nebies doľahne až k nám. Ten svet, čo zvýšav, až sem ozýva sa, nás budí chváliť Teba, večný Pán. V tejto dôvere v Hospodina, v ktorého dúfali aj predkovia naši a neboli zahambení, aj my sa vnorme do Božieho požehnania, ktorého vám z celého srdca prajem aj do týždňa, ktorý je pred vami. Amen. Blíži sa ku koncu aj toto dnešné vysielanie, premiérne teda 8. novembra roku 2020. Poviem vám ešte i to, že zajtra si vlastne pripomenieme 109 rokov od narodenia Vladimíra Vereša, evanjelického farára v Selenči a v Starej Pazove. Bol narodený práve 9. novembra v roku 1911, a to v Krčedíne. A zo Staropazovského parku my vás v tejto chvíli pozdravujeme, želáme pekný zvyšok tohto dnešného dňa a očakávame vás už na budúcu nedeľu v nasledovnom čísle s vami a pre vás. Dovtedy všetko dobré a dovidenia.